Keď som bol na výške, mal som pocit, že na všetko je dosť času. Podľa hesla. Všetko, čo môžeš urobiť zajtra, odlož na pozajtra a vlastne nič nestihneš a nič nedosiahneš. Na príležitosť netreba čakať. Príležitosti treba ísť v ústrety. Príležitosti sa treba pevne chopiť. Zameranie automobilová produkcia sme prvýkrát otvorili v akademickom roku 2010-2011. Hlavným cieľom tohto zamerania je vytvoriť užšie prepojenie medzi teóriou a praxou. Táto spolupráca má výhodu pre všetky tri strany. VV Slovakia získava študentov, ktorých vychovávame podľa ich požiadaviek. Strojnícka fakulta zvyšuje atraktívnosť ponúkaného štúdia. A tretia strana, absolventi sa môžu lepšie uplatniť na trhu práce. Všetky odborné semináre a cvičenia prebiehajú na odborných útvaroch v závode a teoretické základy získavajú študenti u nás formou prednášok a seminárov. Toto bola tá akademická stránka veci, ktorú zvykneme nazývať aj teória. Lenže teória, ktorej fungovanie si nikde nemôžeme overiť, je nám väčšinou na nič. Tou druhou, reálnou stránkou je prax. Vďaka tomuto spojeniu sa môžete ďalej posúvať. Spolupráca spoločnosti Volkswagen Slovakia a Strojníckej fakulty je zvlášť prospešná pre študentov. Vytvorili sme im podmienky pre úspešné štúdium, aby po absolvovaní si mohli bez problémov nájsť uplatnenie na trhu práce. S podporou nadácie Volkswagen Slovakia sme pomohli na fakulte otvoriť laboratórium mechatroniky, laboratórium merania rozmerových parametrov súčiastok a v neposlednom rade zrekonštruovať prednáškovú miestnosť S4. Najviac si ma asi získala ochota zamestnancov pomôcť mi s bakalárkou. A potom to už išlo samo. A keďže práca v top svetovej automobilke sa neodmieta, som na mieste, kde sa pod jednou strechou stretávam s 5 jedinečnými značkami. Praktická výuka mi dáva istotu, že sa v zamestnaní nestratím. Sú tu super ľudia, na ktorých sa vždy môžem spoľahnúť. Najradšej by som ostala pracovať vo VUV. Teraz je ten správny čas.